Už po 5. rok sa ľudia pravidelne stretávajú v tomto čase na Noci hradov a zrúcanín aj na Reviskom podzámčí, aby okrem iného videli, ako Združenie na záchranu tohto hradu pokročilo v rekonštrukčných a záchranných prácach. Ak si ale myslíte, že práve táto akcia im finančne pomôže, mýlite sa. Už takáto akcia nám určite pomáha, čo sa týka zviditeľnenia našich aktivít a zviditeľnenia samotného hradu Revište. Čo sa týka financií, je to tak, že čo nás stojí ten kultúrny program, tak toľko v podstate získame na dobrovoľných príspevkoch a to sa vyrovná. Takže finančne to neprispeje na samotnú obnovu hradu. Združenie aj tento rok pripravilo pre návštevníkov na sobotný večer bohatý program. Vystúpili veselí šermiari z Banskej Bystrice, tentoraz ako stredovekí zbojníci. Následne ohňový fakír Heňo, alebo večer pracovníci hvezdárne a planetária v Žiari nad Hronom pri pozorovaní hviezd a mesiaca. No, deťom sa páčili aj jediní obyvatelia tohto hradu. Chcela by si bývať na takomto hrade? Mhm. Čo by si tu robila? Hrala by som sa tu. No a ako? S čím? S tými kozami. Keby si bola nejaká princezna, by sa hrala s kozami? Chodila a prichádzala sa. Bydlela bych tady. Ako by si tu trávila čas? Hrama a tak. Bola si tu niekedy? Nie. Chcel by si bývať na takomto hrade, keby bol opravený? Prečo? Lebo sa mi tu nepáči. A prečo sa ti nepáči? Neviem. Chcel by si niekedy bývať na takomto hrade? Aha. Chcel by som. A čo by si tam robil? Neviem. Ako by si tam žil? Neviem. Združenie za ostatný rok spravilo na hrade mnoho. Dokončili prielom západnej hradby, pokračuje obnova Severného paláca, ako aj Severnej veže. Teraz sme začali robiť na Delovej bašte, ktorú vidíte tu vedľa nás. V Delovej bašte sme urobili záklenok prechodu zvnútra bašty do parkanovej chodby. To sme vymurovali až po okienko, ktoré je nad tým prechodom. Ďalej odťažujeme sutinu z tej Delovej bašty a za Delovou baštou robíme pilier, ktorý spevní samotnú stavbu Delovej bašty. Práve toto je podstata a zmysel celého združenia. Zachrániť a zakonzervovať pod dohľadom archeológov a pamiatkárov celý hrad, aspoň v takej podobe, v akej je historicky známy. No, nič menej sú dôležité aj takéto populárno-náučné aktivity pre širokú verejnosť, aká prebehla zo soboty do nedele. A aby toho nebolo málo a deti prišli z tohto nočného výletu ozaj unavené a nabité plné dojmov, na spiatočnej ceste ich vystrašilo nejedno strašidlo. Na oplátku sme sa niečo nové dozvedeli aj my od detí, čo sme nevedeli a čo by bolo dobré zaznačiť aj do materiálov o tomto hrade. Prečo je taký, aký je? Ja poznám jednu dávnu povesť, o ktorej nikto z vás nikdy nepočul. A tá povesť sa viaže o tomto hradu. A tá povesť je, v minulom storočí jedného dňa kráľovná, čo tu bývala s kráľom, zistila, že kráľ ju podvádzal. Tak sa rozviedla, ale podľa zmluvy polovica zámku mala byť jej. Ale ona nechcela bývať tu, ale inde. Tak si polovicu zámku odniesla po tehle. A toto vidíte, ako toto ostalo potom, keď odišla. A poučenie z toho je, nikdy neverte ženám.